Na mieste, kde sa dravé vody rieky Kisuca vlievajú do mohutného toku Váhu, povstal kamenný svedok histórie. Na terase pri tomto sútoku vznikol Budatínsky hrad, ktorého primárnym poslaním bola ochrana severozápadnej hranice krajiny. Jeho múry však neslúžili len obrane, ale boli aj dôležitým bodom pre obchod. Práve tu sa križovali významné cesty, Považská a cesta vedúca zo Slovenska do Slieska, kde sa vyberalo mýto a clo. Presný dátum, kedy sa položili prvé kamene tohto sídla, ostáva zahalený tajomstvom času. Jazykovedci hľadali pôvod názvu v osobnom mene Budata, ku ktorému sa pridala koncovka tín, čo v starej reči znamenalo ohradený dvor. Keďže táto koncovka bola živá len do konca 12. storočia, predpokladá sa, že korene Budatína, jeho veže, siahajú do tejto dávnej doby. Hoci kamenné základy mlčia, písomné pramene prehovorili až na začiatku 14. storočia. Najstaršia zachovaná správa pochádza z listiny kráľa Karola Róberta z roku 1321. V nej panovník udeľuje nové práva a spomína Budatín ako hrad. Už vtedy tu stála mohutná, viac než 20 metrov, vysoká okrúhla väža, ktorá sa v listinách z roku 1323 spomína ako dominanta celého objektu. V búrlivých časoch po tatárskom vpáde nie je jasné, kto presne držal kľúče od hradu. Územie na okolí vlastnili predkovia Balašovcov a istý čas aj Bohumír z Liptova, no samotný hrad pravdepodobne ostával v rukách kráľa. Začiatkom 14. storočia sa ho zmocnil mocný oligarcha Matúš Čák Trenčiansky. Až po jeho smrti v roku 1321 si na hrad začali robiť nároky iní šľachtici, vrátane Petra, syna Bitera. Kráľovská moc sa však svojho vplyvu nevzdávala ľahko. Z listiny z roku 1323 vyplýva, že novým vlastníkom územia na sever od Váhu sa stal zvolenský župan magister Donč. Budatínsky hrad však ostal na okraji tohto územia, čo naznačuje, že bol stále kráľovskou pevnosťou. V roku 1336 ho spravoval kráľovský kastelán Eliáš, syn Matúšov, ktorý bol predkom rodu zo Súľova. Panstvo sa postupne rozširovalo a menilo majiteľov. V roku 1338 ho držal krajinský sudca Mikuláš Seči a neskôr v roku 1384 bratia Mikuláš a Štefan. Budatínske panstvo v tomto období rástlo na úkor susedného starohradského panstva. Významný zlom nastal za vlády Žigmunda Luxemburského. Ten v roku 1424 daroval hrad aj s ďalšími hradmi na Považí svojej manželke, kráľovnej Barbore. Mier však netrval dlho. Od Jablunkovského priesmyku sa prihnali husitské vojská a práve pri Budatíne sa v roku 1429 stretli so Žigmundovou armádou. Rinčanie zbraní a bojová vrava zanechali stopy aj na samotnom hrade, ktorý bol pri týchto bojoch poškodený. Kráľovná Barbora dala neskôr, v roku 1432, hrad do zálohu rodu Pongrácovcov. Skutočná zmena majetkových pomerov však prišla s listinou z roku 1436. Kráľ Žigmund vtedy daroval celé budatínske panstvo Jurajovi z Hatného. Rozsah tohto panstva sa nám prvýkrát detailne odhaľuje v listine z roku 1438. Kráľ Albrecht Habsburský vtedy nariadil preskúmanie majetkov. Pod Budatín patrilo nielen samotné sídlo, ale aj Kisucké Nové Mesto a celý rad dedín. Chlmec, Vranie, Dubie, Kisucký Lieskovec, Budatínska Lehota, Nesluša, Povina, Radoľa, Brodno a Zádubie. Polovica 15. storočia priniesla ďalšie vojnové nepokoje. Hrad na krátky čas obsadili žoldnieri Jána Jiskru z Brandýsa, ktorí využívali chaos v krajine. Rod Hatňanských však čelil aj iným problémom. V roku 1450 zomrel Rafael z Hatného
a zanechal po sebe vdovu s maloletým synom Jurajom. Osud vdovy po Rafaelovi zmenil dejiny hradu. V roku 1460 sa vydala za Gašpara Suňoga z Jesenice. Gašpar bol verným stúpencom kráľa Mateja Korvína a vyznamenal sa v bojoch proti Jurajovi Podebradskému. Ešte predtým však musel hrad čeliť ďalšej invázii, keď ho v roku 1471 nakrátko obsadili vojská poľského kráľoviča Kazimíra. Za verné služby daroval kráľ Matej Korvín v roku 1487 hrad Budatín Gašparovi Suňogovi a jeho synovi Mojžišovi. Táto donácia však vyvolala odpor Juraja z Hatného, potomka pôvodných majiteľov, ktorý s týmto rozhodnutím nesúhlasil. Napätie medzi rodmi vyriešila až dohoda z roku 1504. Chorľavý Juraj z Hatného sa dohodol s Gašparom Suňogom, že Suňogovci nadobudnú majetok až po jeho smrti. Keď Juraj v roku 1510 zomrel, hrad i pánstvo definitívne prešli do rúk rodu Suňogovcov, ktorí ho potom vlastnili po niekoľko nasledujúcich storočí. Pohnuté časy po prehratej bitke pri Moháči v roku 1526 uvrhli celú krajinu do chaosu a smútku. V tejto bitke padol aj Michal Podmanický, otec Sáry, ktorá sa krátko predtým vydala za pána Budatína, Mojžiša Suňoga. Oslavy spojenia dvoch mocných rodov tak vystriedal smútočný šat. Feudálna anarchia, ktorá zachvátila Uhorsko, však rodinným väzbám neprijala a majetky sa stávali korisťou silnejších. Prví, ktorí využili zmätok a slabosť obrany, boli Kostkovci, prívrženci kráľa Jána Zápolského. Už v roku 1528 sa zmocnili Budatinského hradu a pripojili ho k svojim državám na Strečne a Lietave. Suňogovci sa tak ocitli bez svojho sídla, vyhnaní z vlastného domova dravými susedmi. Na scénu však vstúpili bratia Ján a Rafael Podmanický, známi ako neľútostní lúpežní rytieri. Pod zámienkou pomoci svojej sestre Sáre, vtedy už vdove po Mojžišovi Suňogovi, dobili v roku 1534 Budatín späť. Vykonali na ňom opevňovacie úpravy a úspešne odrazili aj protiútok Mikuláša Kostku. Záchrancovia sa však čoskoro zmenili na okupantov. Podmanickí odmietli hrad vrátiť Sáriným synom, Jánovi a Jurajovi Suňogovcom. Až keď boli bratia Podmanickí v roku 1542 proskribovaní a neskôr v roku 1545 omilostení, spravodlivosť si našla cestu. V tom istom roku sa Budatinské pánstvo konečne vrátilo do rúk právoplatných dedičov. Bratia Ján a Juraj Suňogovci sa dohodli na rozdelení majetku, čím vznikli dve rodové vetvy. Ján prevzal majetky v Sliesku a Juraj ostal pánom na Budatíne v Uhorsku. Uzavreli dôležitú dohodu, že ak jeden z nich zomrie bez potomka, celé pánstvo zdedí ten druhý. Rod rástol na vážnosti a v roku 1588 boli Mojžiš Suňok a jeho vnuk Ján povýšení do baronského stavu. 17. storočie však prinieslo nové útrapy. Budatínske pánstvo trpelo pod ťarchou proti habsburských povstaní a tureckých vojen. Územím prechádzali hladné vojská, ktoré drancovali zásoby a poddaní museli často brániť svoje domovy so zbraňou v ruke. Hladomor a epidémie decimovali obyvateľstvo, zatiaľ čo páni viedli nekonečné spory o hranice. Do dejín hradu sa krvavým písmom zapísal tragický príbeh Kataríny, dcéry Gašpara Suňoga. Otec ju nútil vydať sa za starého Jána Jakušiča z Vršatca, hoci jej srdce patrilo mladému grófovi Františkovi Forgáčovi. Keď Katarína vzdorovala, nahnevaný otec ju uväznil vo vlastnom hrade, kým jej odpor nezlomil. Láska a nenávisť však viedli k zločinu. Aj keď sa Katarína stala Jakušičovou ženou, Forgáč ju neprestal milovať. Žiarlivý manžel Jakušič preto zorganizoval prepadnutie. 23. júna roku 1647 jeho muži Františka Forgáča zákerne zavraždili.
Jakušič si však svoju pomstu dlho neužil a zomrel o 2 roky neskôr. Vdova Katarína sa neskôr vydala za Valentína Balašu, no pokoj nenašla. Rodina jej upierala dedičské práva, čo vyústilo do násilia. V decembri roku 1659 si Katarína z Budatína odniesla cennosti, čo vyprovokovalo jej nepriateľov. Do sporu vstúpil agresívny košecký zemepán Štefan Petróci. Začiatkom roka 1660 Petróciho ozbrojenci vtrhli na budatínske pánstvo. Svedkovia hovorili o brutálnom plienení, pri ktorom útočníci ničili majetok a odnášali všetko, čo im prišlo pod ruku. Hoci podozrenie padalo aj na Valentína Balašu, skutočným vinníkom skazy bol práve dravý Petróci. Ešte väčšiu ranu zasadili hradu povstalci Imricha Tököliho. 1. júna roku 1684 Gašpar Suňok písomne potvrdil svoju vernosť cisárovi Leopoldovi I. Odplatou bol zúrivý útok povstalcov, ktorí v roku 1684 zámok dobili a spôsobili na ňom obrovské škody. Budatínska vetva rodu sa blížila k svojmu koncu. V roku 1727 zomrel Ladislav Suňok bez mužského potomka, čím uhorská línia vymrela. Pánstvo však ostalo v rodine. Anton Suňok zo slieskej grovskej vetvy vyplatil vdove odstupné 60 000 zlatých a stal sa novým pánom hradu. Koniec 18. storočia priniesol na budatínske pánstvo súmrak starého rodu. V roku 1798 zomrel gróf Ján Suňok, posledný mužský potomok tejto línie. Ján bol významným mužom, radcom kráľovskej miestodržiteľskej rady a kráľovským komorníkom. Po jeho smrti a smrti jeho 2 manželiek, Márie Júlie Nádažďovej a Žofie Esterháziovej, osirelo nielen rodinné sídlo, ale aj celý rod. Dedičstvo však neostalo bez pána. Vlastnícke právo prešlo na Jánovu dcéru Jozefínu. Tá spojila svoj osud s grófom Antonom II. Čákym, dedičným županom Spišskej stolice. Hoci formálne patrilo pánstvo Jozefíne, fakticky sa Budatín stal majetkom mocného rodu Čákyovcov. Poddaní však na svoju pôvodnú páňu nezabudli a so svojimi žiadosťami sa obracali na grófku Jozefínu až do jej smrti koncom roku 1816. Nová éra Čákyovcov priniesla zmeny. Zatiaľ čo synovia Antona Čákyho, Anton Bruno a Štefan trávili čas na majetkoch na východe, Budatín pripadol práve Štefanovi. Ten zastával významné funkcie kráľovského komorníka a miestodržiteľského radcu. Po Štefanovej smrti v roku 1829 zdedil hrad jeho najstarší syn Ladislav. Keďže bol ešte maloletý, správu nad rozsiahlým majetkom prevzala jeho matka Ľudmila, rodená Lažanská. Mladý Ladislav Čáky bol mužom vzdelaným a ambicióznym. Študoval právo a pôsobil v správe Trenčianskej stolice. Jeho život však zásadne zmenil rok 1848. Ladislav sa aktívne zapojil do revolúcie na maďarskej strane. V rodinnej železiarni v Prahovciach nechal liať ťažké delá pre revolučnú armádu. Za túto rebéliu zaplatil vysokú cenu. Po potlačení povstania bol odsúdený na trest smrti a musel utiecť do exílu vo Francúzsku. Jeho matka Ľudmila sa však nevzdala. Celé roky, od roku 1851 až do roku 1857, posielala panovníkovi zúfalé žiadosti a petície. Jej snaha, podporená Ladislavovými strýkami, nakoniec slávila úspech. V roku 1857 dostal gróf milosť a mohol sa vrátiť do Uhorska. Stal sa významným politikom, poslancom parlamentu a skutočným tajným radcom. Život na Budatínskom hrade v 19. storočí však nebol len o politike, ale aj o zveľaďovaní sídla. V roku 1802 prešiel hrad veľkou estetickou premenou. Žilinský maliarsky majster Alexander Lusinský dostal za úlohu vdýchnuť chladným stenám nový život. V
V novozriadenej biliardovni pod jeho rukami ožívali exotické indiánske zvieratá a stromy. Gróf Anton Čáky si potrpel na detaily. Reprezentatívna sieň, zvaná palota, i jeho súkromné komnaty boli vymaľované presne podľa predložených vzorov. O pohodlie pánstva sa staral aj stolár Ondrej Lehocký. V roku 1803 vyrobil pre hrad 28 vyrezávaných stoličiek a niekoľko stolčekov, ktoré zdobili panské interiéry. K hradu neodmysliteľne patril aj rozľahlý park s anglickou záhradou. V jeho tichých zákutiach sa ukrýval korytnačí rybník, o ktorý sa staral najatý záhradník. Panská kuchyňa bola zásobovaná z vlastných zdrojov. V roku 1812 sa napríklad do sudov nasolilo obrovské množstvo mäsa. Na uskladnenie diviny a baraniny sa spotrebovalo 160 funtov soli. Panstvo bolo sebestačné aj v produkcii alkoholu. V záhradách sa pestovali hrušky a slivky, ktoré končili v pánskych páleniciach v Budatíne a Radoli. Úroda bola bohatá. Len obchodník Adam Adašík v roku 1806 odkúpil od pánstva 38,5 merice sliviek za 350 zlatých. Menej sa darilo pestovaniu chmelu, ktorého úroda v Radoli a Rudinke často nestačila pokryť potreby panského pivovaru. Dôležitou súčasťou hospodárstva bola sušiareň ovocia priamo v areáli hradu. V roku 1808 v nej žilinský hrnčiar Ján Mojzes prestaval kachle, aby sa ovocie mohlo sušiť efektívnejšie. Okná na hrade však často trpeli rozmarmi počasia. Sklár Abraham Kolm musel v roku 1800 opravovať okná v grófskej izbe vo veži i v hradnej kaplnke, ktoré rozbil silný vietor. Prírodné živly sa hradu nevyhýbali ani inokedy. Ničivá povodeň v roku 1813 strhla most pri hrade a zničila maštale. Ešte horšiu skazu priniesla revolúcia. Pokojný život na budatínskom pánstve prerušil výchor revolučných rokov 1848 a 1849. Hrad, ktorý stáročia strážil obchodné cesty, sa zmenil na strategickú pevnosť. Gróf Ladislav Čáky, verný maďarskej revolúcii, z neho urobil sídlo revolučných jednotiek, ktoré mali brániť prístupovú cestu zo Slieska na Slovensko. Ráno 11. decembra roku 1848 zahalila údolie rieky Kisuca hustá hmla. V tomto bielom opare sa schyľovalo k prvému stretu. Proti maďarským gardám stálo cisárske vojsko pod vedením plukovníka Frišajzena, posilnené slovenskými dobrovoľníkmi, ktorých organizoval Jozef Miloslav Hurban. Boj bol tvrdý. Hoci cisárske vojská a Hurbanovci bitku vyhrali a Budatín obsadili, víťazstvo nemalo dlhé trvanie. Veliteľ Frišajzen sa obával obklúčenia a fám o povstaní ľudu na Kisuciach. Namiesto postupu sa rozhodol pre taktický ústup späť k Čadci, aby doplnil sily. Tento ústup mal pre miestnych obyvateľov tragické následky. Maďarské jednotky sa preskupili a vrátili sa do Budatína. Hnev si vybili na tých, ktorí pomáhali slovenským dobrovoľníkom. V Budatíne a Kisuckom Novom Meste postavili šibenice. 7 ľudí zaplatilo životom za to, že sympatizovali s Hurbanovcami. Cisárske sily sa však nevzdali. Pod novým velením generála Götza sa zreorganizovali a oslávili Nový rok v Kisuckom Novom Meste. 2. januára roku 1849 udreli znova. Götz túto rozhodujúcu zrážku nazval bitkou pri Budatíne. Maďarské vojská, neschopné odolať náporu, sa dali na útek smerom k Žiline. V zúfalej snahe zastaviť prenasledovateľov sa pokúsili zničiť most cez Váh. Cisársky vojaci im však boli v pätách. Odvážny dobrovoľník Karol Bôrik so svojimi 8 chlapmi vtrhol na most, zahnal maďarských ženistov a zabránil jeho zničeniu. Celá brigáda tak mohla bezpečne prekročiť rieku. Hoci vojaci odtiahli ďalej do Turca,
Budatín čakala najväčšia skaza. 10. januára roku 1849 okolo 3. hodiny ráno sa nad hradom znova zaiskrilo. Zadný voj cisárskeho vojska, ktorý tu ostal, údajne hrad zvnútra podpálil predtým, než odtiahol na strečno. Iné dobové denníky pripisujú vinu za požiar ustupujúcim Maďarom. Nech už fakľu hodil ktokoľvek, výsledok bol katastrofálny. Plamene pohltili strechy, stropy i vzácne vybavenie. V obrovskej žiare zhorel aj nenahraditeľný budatínsky archív. Stáročia histórie zapísané v listinách sa zmenili na popol. Budatínsky hrad, kedysi hrdý strážca považia, ostal po tejto noci stáť ako vyhorená, zadimená zrúcanina, čakajúca dlhé 10 ročia na svoju záchranu. Hoci dal Ladislav Čáky v roku 1870 hrad čiastočne zrekonštruovať, slúžil už najmä ako kasárne pre honvédsky prápor. Pôvodný lesk stredovekého sídla sa pomaly vytrácal. Majitelia dali prednosť bývaniu v novom kaštieli, ktorý v 30. rokoch 19. storočia postavila Ľudmila Čákyová, aby oddelila rodinu od úradníkov. Starý hrad tak ostal stáť ako memento dávnych čias, čakajúc na svoj ďalší zložitý osud v 20. storočí. V Ladislavových rukách zostal Budatínsky hrad až do jeho smrti v roku 1891. Keďže nemal žiadneho potomka, tak hrad zdedili jeho sestry Gizela Viktória a Charlotta. Gizela Viktória o rok neskôr rovnako zomiera. Majetok zostal Charlotte a jej manželovi Ladislavovi Huňadimu až do jeho smrti v decembri roku 1898. Od roku 1899 Budatínsky hrad a k nemu prislúchajúce majetky spravuje Ladislavov vzdialený bratranec Julius a jeho synovia Albín a Gejza. Po smrti Charlotty, ktorá bola posledným pokrvným potomkom Suňogovcov, od roku 1907 majetok preberá Juliusov najstarší syn Gejza Čáky, ktorý ako posledný vlastník hrad udržiaval, až kým mu nebol štátom zhabaný. Dnes hrad spravuje a udržiava Považské múzeum a tento kamenný pamätník histórie tohto kraja takto môže rozprávať príbeh svojej histórie množstvu návštevníkov.